Všetkých vás zdravím pri sledovaní kanála o outdoorových aktivitách. Dnes to bude turistický výšľap a cesta nás dovedie na Hochschwab, najvyšší vrch hochschwabskej skupiny. Predstavíme si niekoľko možností výstupu a povieme si o chate Schistelhaus, ktorá je pod samotným hochschwabským vrchom. A dozviete sa to najdôležitejšie. Aké pivo sa na chate čapuje? Hochschwabská skupina je skupina vrchov nachádzajúca sa v severných východných Alpách v Rakúsku v Štajerskom kraji. S výhodnou dvojmesačnou diaľničnou známkou sa viete k pohoriu priblížiť už za 2,5 hodiny. Najzaužívanejšie výstupy sú dva. Dlhší zo Seewiesen dolinou Seetal okolo Voigstalerhütte, ďalej okolo chaty Schistelhaus až na vrchol. Naspäť hrebeňom okolo vrcholu Seeleiten dolu. Druhá trasa, kratšia na výstup, je od pohostinstva Bodenbauer dolinou Travistal cez Ghachte. A to je aj naša trasa. Pri pohostinstve je veľké parkovisko a vnútri vám dajú turistickú mapu okolia, ak si ju vypýtate. Štajersko je jedným z 9 krajov Rakúska. Je zasadené medzi Dolné Rakúsko, Korutánsko, Burgenlandsko, Salzbursko a Horné Rakúsko. Opiera sa štátnou hranicou o Slovinsko. Štajersko je rozlohou druhý najväčší kraj Rakúska a počtom obyvateľstva štvrtý. Hlavným mestom kraja je Graz a hymnou je Dachsteinská pieseň. Najvyšší vrch kraja je Hoher Dachstein. Hochschwab je 5. Pri výstupe touto trasou sa treba pripraviť na 300 metrov rebríkov, či lepšie povedané kovových schodov. O niečo vyššie je cesta zaistená reťazami a niekoľkými stupňami. Nič náročné, zvládnutelné aj s 10-ročnými deťmi. Celá trasa hore zaberie asi 3,5 hodiny. Začiatkom novembra 1988 sa na Hochschwabe odohrala tragédia, ktorá vyvolala dovtedy najväčšiu pátraciu akciu štajerských záchranárov. 7-členná skupina uviazla na 2 dni a 2 noci pri búrkach a mrazivých teplotách približne v 2000-ovej výške. Napriek nasadeniu 150 záchranárov a 5 vrtuľníkov sa 5 členov skupiny nepodarilo zachrániť. Ďalší 2 prežili s ťažkými zraneniami.
Hochschwab, najvyšší vrch hochšvábskej skupiny, ktorý jej dáva meno, má 2277 metrov nad morom. Výškovo porovnateľný s Bystrou, najvyšším vrcholom západných Tatier. Je medzi chatou Šístlhaus a bivakovaciou bunkou Fleischer, dostupný od nich asi za pol hodinu. Z vrcholu dobre vidno na okolité pohoria ako Rax, Etscher, Hochkar, Hochtor a začínajúce nízke Taury. Neďaleko vrcholu sa nachádza chata Šístlhaus. Prvá chata na tomto mieste stála už v roku 1884, ktorá bola postupne rozširovaná. Bola pomenovaná podľa doktora Leopolda Šístla, ktorý bol v 19. storočí prezidentom klubu rakúskych turistov. Zásobovaná bola nosičmi a od roku 1974 vrtuľníkom. V 70. rokoch bola vybudovaná zásobovacia lanovka, ktorá ale neprežila ani len prvú zimu. Stavba a hygiena starej chaty nezodpovedala moderným štandardom a tak sa rozhodlo s výstavbou novej chaty. Výstavba začala v roku 2004 a v roku 2005 bola otvorená. Stará chata bola rozobratá a znesená. Architektúra novej chaty je striktne funkcionalistická a tak v rozpore s tradičnými stavebnými postupmi starých chát. Chata je prvým vysokoalpským pasívnym domom a má modelový charakter pre ďalšie chaty, ktoré boli vystavané pred viac ako 100 rokmi a pomaly dožívajú. Celá južná strana chaty je vybavená slnečnými kolektormi a solárnymi bunkami. Teplo z kuchyne sa využíva na ohrievanie vzduchu vo vetracom systéme. V okolí chaty nie je prameň, preto sa využíva dažďová voda, ktorá sa zachytáva na streche budovy a ďalej sa spracúva na pitnú vodu. Toalety sú suché, s baktériami na rozklad odpadu. V chate nie sú sprchy, len umývárne. V chate sa ubytuje 59 ľudí. Zariadenia si viete nabíjať na chodbe. Rezervácia je možná len telefonicky. Na chate vyžadujú spací vak, ale k dispozícii sú aj deky. Kuchyňa je od 7 rána do 8 večera. Podávajú sa tu ozajstné špeciality, pivo sa čapuje Gesser a doporučujem vám ochutnať Zirbenschnaps. Je to taká slabšia varianta slovenskej borovičky. Je červenej farby a je veľmi chutný a vraj aj veľmi zdravý. Ceny sú trochu vyššie ako na iných chatách a platiť sa dá len v hotovosti. Chata má prevažne mladé osadenstvo a vládne tu príjemná a rušná atmosféra. Chata je otvorená od polovice mája do konca októbra. V zime je otvorená zimná miestnosť, kde sa vie uchyliť 5 až 8 ľudí.
Cesta na druhý deň pokračuje okolo bivakovacej bunky po hrebení, kde miniete ďalšie vrcholy pohoria ako Kagtkogel, Hochwart a Zagelkogel. Prípadne môžete vystúpiť aj na ne. Celý okruh v tomto videu má 17,5 km a dá sa zvládnuť za 9 hodín. Cesta pokračuje dolinou k chate Heuslalm. Chata má možnosť ubytovania pre 16 ľudí v spoločnej miestnosti. Chata je otvorená od júna do septembra, okrem utorkov. Na chate je otvorená kuchyňa a terasa s posedením. Chata sa nachádza v sedle medzi Buchbergkoglom a vrchom Zinken. Z chaty vedie trasa k jazeru Zagwiezensee. Naša trasa ale vedie dole, naspäť k pohostinstvu Bodenbauer. No a to je z Hochschwabu všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Dúfam, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujem za pozretie a vidíme sa na budúce.